Tak ja tu vítam Maroška a Kristinku. Kristinku poznáte, pretože je súčasťou aj môjho tímu, ale zároveň aj môj študent a klient, čo sa týka shiftingu. A Maroško je už na druhom pobyte a aj na kurze shiftingu bol, takže toto nie sú nejakí nováčikovia, toto sú mne veľmi blízki ľudia. A o to viac sa teším, že s nimi môžem urobiť rozhovor. Takže ahojte. Ahoj, ahoj. Tak, Ahoj. čau. Máme za sebou viac ako týždeň v Alule, v Saudskej Arábii. Ako by si ľuďom opísala, čo sa tu dialo tento týždeň a ako si to vnímala? Toto je otázka, ktorá by mala mať jasnú odpoveď. Ja nie som úplný fanúšik takýchto miest, ale toto miesto mi úplne vyrazilo dých. A úprimne si myslím, že na účely, na ktoré sme tu boli, neexistuje lepšie miesto. Ja si to tiež myslím, prešla som celý svet a vraciam sa sem. Je to neuveriteľné, až čo dokáže tá príroda vytvoriť a to prostredie, ktoré tu máme. A to tempo manifestácie, ktoré sa tu deje. Ešte sa spýtam Maroška, ako vnímal uplynulý týždeň? Ja tiež úplne fantastický, keď si predstavíš to miesto, kde sme, že tu naokolo nič nie je. A teraz do toho téma toho pobytu, že proste nevieš si predstaviť asi lepšie miesto, kde sa vieš viac sústrediť, kde to vieš viac prežiť a kde vieš čo najviac nasať tie informácie, pretože sa na to vieš maximálne sústrediť. Maroško, ty si už bol na druhom pobyte. Keď to tak spätne vezmeš, už to možno môžeš vyhodnotiť. Je pre teba viac ten pobyt o tom krásnom mieste a naozaj tej lokácii, ktorá ti nastavuje tú myseľ na nový potenciál, naozaj ti niečo nové dá, ako keď cestuješ na naozaj výnimočné miesto? Alebo hlavné sú pre teba tie učenia, prípadne je to kombinácia oboch? Ja si myslím, že to je určite kombinácia, pretože podľa mňa jedno bez toho druhého by nedávalo taký ten celkový feeling z toho. Takže pre mňa určite je to ako celok a teda hlavne by som extrémne chcel vyzdvihnúť možno teraz teba za to, že vieš to navnímať, vieš povedať, že tuto bude to a presne to vieš trafiť. Myslíš téma pobytu a miesto pobytu? Áno. Tak Alula si ma zavolala sama pred 3 rokmi. V podstate to bol pokyn z hora, aby som sem išla, keď to ešte nebolo slávne známe. A aj my sme tu ešte v období, kedy tu nie je veľa ľudí, lebo je tu veľmi teplo. Ale áno, toto je jeden z dôkazov komunikácie s Bohom a manifestácie vyšších časových osí v realite. Kikuš, ty si jeden z ľudí, ktorý naozaj chápe, čo učím. A tým pádom si aj ten, kto je na pozícii toho klientského partnera, že to dokáže vysvetliť ostatným. A pre mňa, keď sedíš v prvej rade a prechádzajú tie učenia, tak naozaj je to fantastický pocit, lebo ako keby to padá na úrodnú pôdu, vieš? To semienko viem, že tam zasadím a v tebe vyrastie. Skús ľuďom opísať, o čom boli učenia na tému manifestácie. Pre mňa boli tieto učenia viac ako dôležitý krok v mojom ďalšom posune. Pretože, ako som už hovorila aj na učeniach, tak manifestujeme naozaj každý deň a potrebujeme manifestovať vedome. A ja som sem prišla pre istý postup, presné informácie a dostala som ešte viac, než som chcela, takže za mňa to bolo praktické, presne viem, čo mám robiť. Ja som si potom spätne čekovala, čo učia moji učitelia. Ja som zistila, že oni majú, že 3, ja neviem, či 7 alebo 10-denné kurzy na manifestáciu a to, čo som učila ja, je v tom 3, myslím. Nechcem úplne klamať, ale akože my sme tu nešli nejaký beginner level. A myslíš si, že ľudia môžu dostať tieto informácie aj spätne zo záznamu, keď si ho objednajú na internete? Určite, pretože ako vravím, vecný význam celého toho učenia bol úplne top, strop. Naozaj, neviem ani na to nájsť správne slova, pretože stále som to ešte všetko nespracovala a aj na mňa, ako vravíš, že už som si prešla veľa vecami, to bol naozaj high level. Takže musím sa k tomu spätne vrátiť, potrebujem to nasať, pretože si uvedomujem, aké informácie som dostala. Som si vedomá, že nikde inde tieto informácie nedostanem a chcem s nimi s pokorou pracovať ďalej, takže na 1,000,000% bude tento záznam mať o mnoho vyššiu hodnotu, než si ľudia budú myslieť. Ďakujem krásne. Maroško, keď niekto vôbec nevie, čo čakať na tom pobyte a z tých učení, lebo ty si do toho húpol ako taký nováčik, tak skúsim povedať, ako by si mi vysvetlil, že sa nemusia toho báť. Ak s tým súhlasíš, že sa nemusia. Ja si myslím, že celkovo život by mal byť o tom, že nemať sa bať. Nemáme tu naozaj veľa času v tom živote a proste keď sa budem stále báť a nič neskúsim, tak pre mňa osobne by bol ten život bezvýznamný. Čiže rozhodne ten strach treba dať bokom, treba skúsiť a
Toto napríklad, prečo som sem šiel, tak to som aj dostal je v tom zmysle, že možno som vedel, že existuje nejaká manifestácia alebo že niečo podobného štýlu, že nad niečím sa zamyslíš a chceš to dostať, ale tu som dostal presne ten nástroj, ten systém, akým to mám robiť. A to je to najvzácnejšie, pretože keď to budem teraz podľa toho robiť, tak v podstate ja už viem, že to aj dostanem. Presne tak, lebo ten systém bol v podstate, takto je stvorený ten vesmír. A toto bolo vlastne učenie o manifestácii, dostal si systém. Tvoja partnerka pracuje so mnou intenzívne, aj one-on-one, aj je na každom kurze a tak ďalej. Povedzme, že je to možno už 7 mesiacov približne. Ako sa zmenila Kika za týchto 7 mesiacov a ako sa zmenil váš život? Je to neporovnateľné. A ja by som možno tak povedal, že pre ňu to bol naozaj mega významný krok. Veľmi ju to zmenilo. Určite k tomu lepšiemu. Ostala ďaleko viac kľudnejšia, rozvážnejšia. Ďaleko viac by som povedal, že presné miery, presne zadáva si ten cieľ, za ktorým ide a nič ju nevyrušuje, proste takto za ním ide. Takže určite v tomto. A náš vzťah to takisto ukludnilo, pretože keď ona s tebou začala pracovať a ja teda ešte nie, tak najprv som pozeral, že dokiaľ čo sa to s tou Kikou deje, ja tomu nerozumiem. A vlastne potom, keď som sa vďaka Kike dostal aj ja k tebe, tak som začal zisťovať, že aha, že toto je len v prospech veci. A vlastne v týmto to utužilo náš vzťah ešte na úplne iný level. Už ste druhý pár na rozhovore teraz. Prvý bol Riči, potom bola Dominika Jožko a teraz ste vy. A stále viac a viac robím s pármi. Jeden nábehne na tú cestu a druhý sa chytí. A podľa mňa to je obrovské privilegium, keď jednoducho tvoja partnerka začala, ale ty nezaostávaš. Ale jednoducho ideš s ňou a držíš to tempo a naozaj ono to na tebe vidno. A je radosť na vás pozerať. A naozaj ako keby shifting nie je nič strašidelné, je to jednoducho vedomejšia tvorba reality, nie je to nejaká sektarina alebo že neviem čo tu s Bohom, je to vedomejší život, je to život, ktorý je tvorivý, ktorý pracuje na spirituálnej aj materiálnej úrovni a myslím si, že vy ste dôkazom toho, že nie je čoho báť a že naozaj to nie je nejaké húhu, hej, že je to všetko v pohode tu, povedz ostatným. Je to úplne normálne, ja si myslím, že každý toho Boha používa každý deň vo svojom živote, väčšinou je to, že Bože udri, alebo Bože prečo toto, ale nikto z nás si neuvedomuje, že my môžeme toho Boha vlastne aj poprosiť, keď chceme niečo navyše, nie iba vtedy, keď niečo nám dajme tomu chýba. Takže proste prídem, poviem mu, kámo, teraz toto a toto, bum, hotovo, vybavené a za deň, za dva, ako kedy je to tu pri mne pristavené, takže dá sa to, je to úplne beriem to už ako samozrejmosť. Hej, tak akože s pokorou, ale áno, je to blízky vzťah s Bohom, hej? Shifting uči blízky vzťah. Kikuš, tým, že máme aj one-on-one, vieš si predstaviť iba učenia bez one-on-one alebo iba one-on-one bez učení? Ako vnímaš tú kombináciu týchto dvoch smerov alebo dvoch spôsobov práce? One-on-one je, že sa vidíme raz do týždňa online a učenia sú každé 3 mesiace to, čo učím na rôzne témy. Ja osobne si myslím, že neviem si to predstaviť, lebo som to nezažila, hej. A teraz, keď som dostala úplne ten najvyšší level, tak je ťažko si predstaviť nejaký horší variant. Za mňa táto kombinácia dáva obrovský zmysel, pretože na učeniach sú veci, ktoré mi presne tvoria tú skladačku, ako to tu funguje, prečo to tak je, potom zbytočné tie otázky sa mi nevynárajú, možno ktoré si ľudia kladú každý deň, prečo mne sa deje toto, prečo inému hento. One-on-one je niečo úplne iné, tam prebiehajú tie doťuky konkrétne na mňa. Čiže ja keď niečo riešim, mám nejaký problém, vyriešime to v priebehu jedného sedenia, niekedy v priebehu pár minút a spolu táto kombinácia robí naozaj, to je Lamborghini. To proste, čiže ja si to predstaviť neviem, aké by to bolo jedno bez druhého. Hej, ono je to taký systém, ktorý je spolu. Skús 3 slovami opísať náš vzťah alebo to, čo sa deje v tom one-on-one. 3 slova, ktorými by si to opísala. Dôvera, zázrak, na počkanie. Lebo je to zázrak na počkanie. Niečo, čo ja som riešila 10 rokov, je pre mňa zázrak, že je vyriešené v priebehu 20 minút. Čiže je to do istej miery zázrak. Tak ja si myslím, že robíme v zóne zázrakov, vďaka Bohu. Tak. OK, a ako by si 3 slovami opísala pobyt v Alule na tému manifestácia celkovo? Nielen učenie, ale celý pobyt. Pokoj,
Božia milosť, to beriem ako jedno slovo. A svojím spôsobom takisto zázrak. Pretože my sme sa o tom bavili a jednoducho veľa ľudí na planete ani nevie, že toto miesto existuje. A v spojitosti jedno s druhým je vôbec zázrak, že my máme to privilégium z toľkej miliardy ľudí na svete byť, dajme tomu, medzi tými 20, ktorí sú tu. Takže pre mňa zázrak. Úžasné, ďakujem ti, Kikuš. Mároško, skús 3 slovami opísať pobyt v Alule. Informácie, sebarozvoj, energia. Perfektné. Vy ste boli aj na Bali vo februári, my ideme zasa v novembri. Odporúčili by ste ľuďom ísť v novembri s nami na Bali znova? 100% áno. To sú zážitky, to sú chvíle, momenty, informácie, učenia, prostredie, energia, slniečko, všetko v jednom, takže, ale hlavne tie energie toho pobytu. To by som naozaj vyzdvihol, že keď si tam na danom mieste, v danom čase, tak až také zimomriavky, alebo ako by som to povedal, že proste vnímaš to, vieš sa tam 100% sústrediť na to, čo ty mi dávaš a tým pádom aj ďaleko viacej si z toho odnesieš. Skvelé, ďakujem. Kikuš, čo Bali? November, neviem, či pôjdete znova? Čo sa týka Bali, tak je to jedno prenádherné miesto. Určite ho odporúčam všetkými 10. A presne ako povedal Maroš, to miesto s učením je také kombo a hlavne aj keď sa stretne rezonancia rovnakých ľudí, pretože tí ľudia, ktorí sa tam stretnú, tak je to úplne iné. A jednoducho presne sústredíš sa v daný moment na tie informácie a úplne inak k tebe prenikajú. Takže na 1,000,000%. Takže ja sa na vás teším v novembri na Bali, takíto ľudia s nami chodia na pobyty, takíto ľudia so mnou pracujú, takže naozaj s Kikou verím, že ešte urobíme rozhovor vyslovene iba o one-on-one a o procese a o zmenách, ktoré sa nám diali, lebo vy ste prešli obaja aj pracovnými významnými zmenami za ten čas, čo sa poznáme a ja myslím, že ste prešli zmenami na veľa úrovniach a je radosť vás pozorovať. Veľmi si vážim vašu účasť, myslím si, že aj pre skupinu to bolo úplne skvelé, že ste tu boli obidvaja a že si vás veľmi obľúbili a teším sa, čo ešte zažijeme spolu ďalej a ďakujem vám za nádherné slova, aj za to, že ste ich povedali ostatným. S Kikou sa určite vidíte a myslím si, že aj s Maroškom minimálne na ďalších pobytoch a učeniach. Ďakujem, priatelia. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Čaute.